Takže čaute ľudia, moje meno je Michael TV a ja vás vítam pri tomto videu. Ako som sľuboval, keď dáte tých 5 lajkov, tak bude ďalšie video, no bolo to v komentároch napísané. A vy ste dali neuveriteľných 7 lajkov. Je to fakt vymakané, výborné, som fakt z toho šťastný. Ty brďo, to je mega proste. No za to si dneska vlastne dáme útok s drakmi, keď tak si ešte niečo povieme. No tak, ako také prvé si povieme, že čo by som chcel začať natáčať. Chcel by som začať natáčať hru Boom Beach ešte k tomu. Natáčam aj túto hru. Takže by to mohlo byť docela dosť dobré. A možno, že není to isté, ale asi je premenujem kanál Michael TV Clash of Clans Boom Beach. Alebo by som urobil ešte ďalší kanál, ktorý by bol určený, že či to bude na Clash of Clans alebo na Boom Beach. To už kebyže chcete, tak mi môžete napísať do komentárov, že ktoré by ste chceli. No, tak čo tu máme? Vypadá celé dosť aj pohode. 2 yard defense, 3 yard defense. Tento je pohode, ale akože potrebujem chalana, ktorý bude mať 400 000 loot. Pretože táto armáda vyšla na 404 000 loot. Takže to je ako docela dosť veľa podľa mňa. Ak sa mi dneska nepodarí dať útok, to urobím, neviem, na budúce. Keď takto to si ešte volá, čo poviem. Na Boom Beach som vlastne headquarters, tuším. Nejako tak sa to povie. Tak na Boom Beach som headquarters level 6 teraz. Som sa dal na 6, takže už môžem chodiť do tých, ako keby tam čo sú klany. Takže to je docela dosť mega. No nie, že docela dosť, tak to je mega. Ach jaj, Ježišmaria, zas to nikoho nenájde. Dobre, chlapci moji. Chlapci a dievčata. Muži a mužatky. Toto je proste ultra mega giga riga niga. Dúfam, že to... Dobre. Rozbilo to. Tak a začína sa. Jeden drak, druhý, tretí, štvrtý, piatý, šiestý. Ale no! Ty mrcha jedna. Čierna. Ty kokos, to jaký malú dale chalan. Ten má mega epický loot. Čo vám hrabe? Chlapci? Dievčatá? No a poď. A ideš. Poď, bum, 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 bum. Bum, hapči. No, dobre, poď. Yes! A už je to v cajko. Ma nič nerozbije. Už som to vyhral. Ma nič nerozbije. Život nás oblepil. Kávu si osladím. Život ma oblepil. No Ježiš, ty vandrák, chod ho zabiť. Super, úžasné, nádhera. Ježiš, nice. Prepáčte, že si zaspievam pesničku, ale proste som taký frajer. Taký mega frajer. Ty kokos. 500 000 ľud, chalani a dievčatá. Dobre ľudia. Ďakujem znovu za pozornosť, uvidíme sa na budúce. A čus.